Čaute ľudia, tu je Simona, vítam vás ľudia a dneska nejdeme hrať Brawl Stars alebo iné. Máme tu ochutnávačku amerických čipies a je to Doritos. Som tu s kamarátom Narukino. Čaute všetci, narutujem na rusky, mám novú masku od neho, iba požičte mu toto video. A ďalší kamarát Zajo. Čaute ľudia. A ideme ochutnať. Takže, nikdy som to nemal, je to sírová príchuť. Takže dá sa vidieť. Takže chalani, ideme. Ako hodnotíte obal? Obal je taký, je to presne ako má byť. Koľko taký, si je to presne ako tam má byť príchuť sír, takže je to oranžové, takže akože je to pekné, takže asi 7 z 10. 7 z 10? Pamätaj si? Ty? 6 z 10. 60. A ja dávam 8 z 10. Mne sa páči tá grafika sa mi páči. Mne sa páči toto kolo, ale toto, čo tu je ten sír, to sa mi nepáči. Ale to tam musí byť ako, aby sme vedeli. No keby to bolo väčšie, tak by som... Ovoňajte, chalani. Cítiš? Úplne sírovo. Cítil som to, aj s tou maskou, cítil som to tak. No dávam. Takže ty dávaš koľko? No dávaj. Tá vôňa je úplne sírová, ale až moc sírová. Takže asi 60 dáme. 60, ty? 90. 90 a ja dávam... Je to moc sírové, dávam... No, 80, to je tak priemer. A teraz ideme na to. Nauka. Ale ako to budeme... Počkajte, vokrom takto dobré. Trošku si to takto dája. Takže ideme, vytiahnem. Ide ako prvý ľúbeš, ne? Takže takto to vypadá nejak. Takto vypadá. A dáme tam. Takže ešte raz ovoňaj. Úplne sírovo. Takže zober si jeden. Ale to veľké maličky dám si. Alebo takú si. No ty máš úplne Gigant. Takže vyzerá. máme takéto. Ja mám takéto zaoblený. Ja mám takéto maličky. A ja mám gigantický. Takže prvé dojmy. Ochutnaj. Moc sírové. Moc. Keby ste chceli vedieť cenu, stále to 2 €. U nás. Len 2 €. Len. Počkaj, to ani neštipe. Ale to nemá štipať. Nemá štipať. Veľmi sírové to je, veľmi. No. Doberám si väčší. A ja? A ja mám taký gigant. Ale to kúsok štipe trochu. No? No veru áno. Štipe akože. No. Ale nie. Prvé dojmy ako? Koľko dávaš chuti? Na konci to je úplne ako mňam. Na konci je to mňam, ale na začiatku úplne sírové. Takže koľko dávaš? Dám taký 7 z 10. Ja dávam 9 a Toto keby som mal jesť... 8,5 z 10. Toto ja by som vám povedal, toto keby som mal jesť tieto čipsy jediné celý život, tak to nezvládnem. Ja by som to zvládol jeden deň ako. A ja? A ty koľko dávaš? 10. 10, ty kokos. Mne to chutí. Dobre, ale nezechcem to chalaniť. Dobre, môžem si dať ešte. Počkaj, takto má vypadať. Takto. Trojuholníček. A kúkajte na ten bol. Kamu. A takto je aj na obrázku. Trojuholníček, pozrite sa, chalani. Aha, pozrite sa, chalani. No, pozrite sa. Chcete aj vy ochutnať? Tak, ochutnajte. Mám. Pačí. Mňam. Dobre. Určite vám doporučujeme toto skúsiť. Áno. Určite. Ale má tam na... Ale to škype, chalani. Neštipe. Trošku.
No trošku. Ani trošku, ja tam necítim nič. Ale mali tam na výber aj... Mali tam... Ešte potom si dáme. Potom... Mali tam na výber ešte... Mal sa ich zobrať to štiplavé. Kam nie. Mám tam na výber extra štiplavé. No tak to by som nebral. Že by ste videli naše reakcie, jak nás... Kamo, to by nás odparila. To by malo toľko zliadnutí. To by sme si museli pripraviť aj mlieko. No ale to by len proste čistú vodu. Nie, to nefunguje. Takže... Ani mlieko. Takže asi končíme. No ale na začiatku je to moc syrové. Na konci je to tak normálny chips, také mňam. Takže ľudia, ideme dať náhodnému človekovi ochutnať Doritos, takže idem na to. Takže ľudia, ideme hľadať, ideme prechádzať sa a hľadať ľudí, ktorí to ochutnajú. Takže ideme na to. Takže už sa prechádzame. No. Takže ideme na to. Poď sem. Poď. Ideme na ihrisko. Tam by mali byť ľudia. Ja vám otočím kameru. Ale je ako obed, si myslím. Teda nie je obed ako. Je 14 niečo. 14:30 alebo 14:20. No to už je obed. Nie. A mali by tam byť ľudia. Ako na prelisko. Takže idem na to. Ľudia už je blízko ihriska, takže idem na to. Ideme tam ľudia. Takže ľudia ideme ďalej hľadať, nenašli sme, takže ideme ďalej. Takže ľudia stále hľadáme. Ja som jak Fizi. Dobre, ideme. Fizi challenge. Ja som Fizi. Toto video je fakt dlhé, takže... Prosím? Toto video je fakt dlhé. No. Jak Fizi challenge. Ideme pozrieť na ihrisko, tuto hore je ihrisko. Čo skúsaš? Je mi kradnú vole. Jedu mi kradnúť. Už nám trošku šibe. Je mi kradnúť. Takže uvidíme sa, keď nájdeme voľakého človeka. Takže našli sme Feldu. A tam máme asi cieľ. Tam máme cieľ, poďme. Počkaj. Stoj. Chceš ochutnať Doritosky? Áno. No tak si daj jeden. Ochutnaj. A povedz, koľkých 10? Koľko bodov dávaš? 10. Wow, 10. Super, ďakujem. Ahoj, môže si to nehať. Ešte si zober jeden. 2, za to, že si ochutnala. Dobre, čau. Čau. Takže našli sme a ideme možno ďalej hľadať. No. Hej, stoj, chlapec, stoj. Chceš ochutnať Doritos? Áno. No tak si daj jeden. Dobre? Áno. A koľko bodov? 10. Ó, díky. Dobre, díky, že si sa pripojil k tomuto. Čau. A prišiel tu ďalší chlapec. Ochutnaj. Jeden. Koľko z 10? No, proste bodov. No. 5 z 10. Dobre, 5 z 10. Ďakujem, Ďakujeme. Čau. Čaute. Ideme, toto je koniec videa, zanechajte like, odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne video, aj túto na rutinový, aj u mňa budete na popiske? Áno, popisku videa a vidíme sa u ďalšieho videa. Pikapu.